Na to, že bol genericky vytvorený, aby vytváral skazu a chaos, nevyzerá až tak nebezpečne, že? Práve naopak. Dnes sa pozrieme na túto marcovú novinku z Disney sveta a môjho obľúbeného Stitcha. Ale ešte predtým, ako sa do toho pustíme, tak ak sa vám páčia naše videá, hoďte nám odber, aby vám už nič neuniklo. Tento set bol pre mnohých extrémne očakávaný, odkedy ho LEGO oznámil. Experiment 626, teda táto modrá príšerka menom Stitch, sa nám predstavila ešte v roku 2002, takže pre mnohých z vás, ktorí naše videá pozeráte, to je niečo, na čom ste vyrastali. Stitch dostal asi najlepšiu možnú LEGO podobu, od ktorej by sa mohli inšpirovať aj iné sety. Prvé prevedenie Stitcha to nie je, už sme ho dostali v Disney Minifigures sérii v 2016. Ďalej bol v Minifigures sérii Disneyho z tého výročia a rovnako v marci vyšiel v Brickheads verzii, ktorý ale v porovnaní s týmto fešákom vyzerá ako po ťažkom víkende na východe. Poďme sa ale pustiť do stavby. Keď je hotový, vyzerá ešte lepšie ako na obrázku. Stavba kvôli rukám a nohám, alebo labám, či čo to je, bola mierne repetitívna, ale veľmi zábavná. S počtom 730 dielikov zabavilo na pár desiatok minút. Celý look Stitcha a verzia, ktorú vybrali, sa mi extrémne páči. Úsmev od ucha k uchu, havajská košela, kvet typický pre havajské tance a zmrzlina. Zmrzlina môže byť celkom vtipný easter egg na rozprávku, ak si pamätáte na chlapíka so zmrzkou. Aj keď Stitch jedol úplne všetko, takže za tým možno netreba hľadať nič lepšie. Motív kvetiny sa objavuje aj na Stitchovej košeli, akurát v žltej verzii, ale vyzerá veľmi dobre. Celý set je rozhodne extrémne hravý, skvelou vecou sú pohyblivé uši a otočná hlava. Niektorí fanúšikovia brblali, že LEGO do setu zakomponovalo akoby duplo diely. Vidno to na hlave Stitcha a zmrzline. Osobne tento krok skôr veľmi vítam, pretože celý build pôsobí o mnoho krajšie, ako by to malo byť hranaté, napríklad podobne ako spomínaná Brickhead verzia. Kvet aj zmrzka sú odopínateľné, takže finálnu podobu, v akej Stitcha budete chcieť mať, je len na vás. Ak si ho chcete zaobstarať, tak ceny sa hýbu okolo 65 €, prípadne 1650 korún českých. Takže ak sa vám set páči, rovnako ako mne, neváhajte, pretože ak sa na takýto krásny set budete pozerať každý deň, tak neexistuje, že vám nevyčarí úsmev na tvári. A ako sa Stitch páči vám? Dajte nám vedieť do komentárov. Tak zase na budúce čakať nás bude... Vlastne nechajte sa prekvapiť. LEGO zdar!